Aké stravovacie návyky máte? Neviem, asi zlé. Asi zlé, ale tak... Ale chceme žiť zdravo. Zelenina, šaláty a k tomu dobrý nejaký steak veľký. Takže ste mäsožraví tým, áno? Ale tak hej, tak mäso samozrejme. Ale keď je k tomu zelenina, ryža, ideál. Kuracie mäso. A viete si predstaviť, je teda váš deň bez toho mesa? Alebo bez nejakého pečiva? Však jasné, včera som mal buchty na pare. S Nutellou. V robote som si dal 5 veľkých buchát. V pohode. A čo si myslíte o takých špeciálnych stravovacích, teda návykoch alebo špeciálnych dietách? Diety podľa mňa zbytočné, tam treba pohyb určite. Na čo? Ja som vždy taký, že dobre nájsť sa, ale potom pohyb, šport, keď sa dá. A sledujete nejaké presné zloženie potravy na ich kalorickú hodnotu? A nie. Tak viem, že bôčik a klobása, že to má nejakú hodnotu. A že zelenina s kuracím mesom má určite nejakú menšiu, ale to už... Klasický sedliacky rozum. Nemusím obaly pozerať. Pohyb. Treba radšej pohyb, ako pozerať obaly. A ty čo rada papávaš? Mesko s rýžou mám rada. Včera si si dala čak. Povedz, kde, čo rada papáš? Čo papkáš? Jablko. Jablčko? Aj to mesko s rýžou? To ľúbia všetky deti. A kto ti robí mesko s rýžou? Kto ti robieva? Monika. Teraz Monika, no. Ale... Asi maminka, nie? Doma, hej. Keď ona je tu štiek z Moravy u nás na dovolenke teraz. Tak teraz varí Monika, no. Čo si myslíte o nejakých vegetariánoch, vegánoch? To mne sa to nejak moc nepáči. Ako vegetarián, ja neviem. Ja si myslím, že mäso je dôležité. Taká vyvážená strava. No určite. Ja si myslím, že kuracie, morčacie a zase nemusí byť každý deň určite slanina, bôčik a také veci, ale také ľahšie, že mäso. Mäso, zelenina dokopy podľa mňa ideál. A pohyb, a šport, a turistika. A to kúpanie v tej jazere. No to hej, hlavne decembri. A... Áno, tak to je otužovanie. To je tiež zdravé. Hej. A stravujete sa aj v reštaurácii alebo vo fast foodoch niekedy? A fast foody vôbec nie a reštaurácie teraz, čo sme mohli celý rok. Tak keď sa dalo? Pri výlete len. Keď ideme niekde na výlet, tak sa zastavíme po ceste, ale varíme vždy doma. Ale rok mi teda, či sa vám teda menia chute? Neviem. Chuť do jedla človek stále má, takže tam asi nie. A... Čo sa týka také slaného, sladkého, kyslého, štiplavé? A to má chuť človek na slané, na sladké stále, ale... Takže myslím tak, že napríklad, že niekedy ako v detstve vám chutilo niečo a teraz by ste to už nedali do úst a možno, že naopak. A nie. Ja som práve, že nikdy jedlo ani nevyberal, ja zjem všetko. Ja nemám ani niečo, čo by som... Možno studeno je jediné také, čo nezjem, neviem. Ale ináč všetko a hlavne sme boli naučení od mala, čo mama navarila, to sme zjedli. Tá varila pre 4 chlapov, takže my sme s tým nemali problém. Dobre. Nevyberali sme jedlo nikdy. Aké máte stravovacie návyky? No, to keby človek chcel, tak by naozaj chcel len tú zeleninu, hej. A bez meska, menej meska. Ale my, čo sme boli ako deti, ja si pamätám, že my sme nemali tieto hrušky, jablka z obchodov. My sme si vlastne všetko, ako išla sezóna, tak sme to papali. Keď prišli prvé jahody, čerešne, papali sme čerešne. A rýbezle. A čo dozrievalo, to sme v tom tej záhrade a vždycky našli. No, ale teraz je iná doba. Každý tak uponáhlano nemá čas na tú svoju záhradu, alebo nemá možnosť. No ale väčšinou je to tak, že ovocie, zelenina, mäsko. Aj synovi hovorím, aby toľko mesa nejedol, lebo bola, kedy sa jedlo raz do týždňa, hej? A cestovina alebo niečo, radšej nech si dajú bezmesité. No ale každého, ako mu chutí vlastne. A ako často denne sa stravujete? No tak ja to tak, že raňajky áno, tie papám, obed tak... Tiež, hej, že a k večeru tak menej sa snažím, i keď to nevidno. Nevidno, lebo nešportujem až tak veľmi, len ozaj nejaká túra alebo také, ale takto mesko nie, ale akože tá zeleninka sa snažíme preferovať radšej tú zeleninu.
A nejako aj sledujete zloženie potravín, teda ich nutričné hodnoty a kalorické? Keď mám okuliare, určite sa na to pozriem. Ale keď ich nemám, tak si to jednoducho sa snažím akože vybrať, čo si myslím, že je dobré. Ako, no. Podľa klasického sedliackého rozumu. Sedliacký rozum, áno, presne. A čo si myslíte o takých špeciálnych teda stravovacích návykoch, o teda špeciálnych dietách? Neviem to tak posúdiť. Ešte špeciálne môžu niekomu pomôcť a niekomu aj ublížiť, pretože keď niekto vynechá úplne meso alebo úplne nejakú mliečnu, nie som toho až tak veľmi zástanca tých práškových a rôznych diet, ale keď to niekomu pomôže, kľudne, ako kto, ako komu vlastne to vyhovuje. A má to možno aj nejako s doktorom prekonzultované, že toto môžem, toto nemôžem. Ale myslím si stále, že to je vlastne umelo vytvorené. Keby si radšej zašiel na kopec, tu nie raz dva. A čo si myslíte o takých vegetariánoch, vegánoch úplne? Vedeli by ste teda takto sa stravovať? Asi nie. Asi to mäsko by mi chýbalo. Aspoň raz za týždeň. Aspoň raz za týždeň, alebo rybu. Tak oni jedia rybu, vegáni, hej? Vegetariáni, neviem, či teda jedia rybičky. Ale dá sa to aj tými rybami nahradiť. Ale neviem si bez mäska predstaviť, ako... Sme tak naučení od mala. A zvyknete sa aj stravovať niekedy v reštauráciách alebo vo fast foodoch? Áno, niekedy áno, keď sme máme naponáhlo, tak sa stravujeme vlastne aj v reštaurácii. Dáme si také, čo nám chutí, cestovinu s brokolicou, alebo niečo na cestovino, alebo húbovú omáčku, alebo niečo také. No, také lepšejšie si dáme, nemusí to byť stále meso. Napríklad, menia sa vám chute časom? Máte pocit, že by sa vám nejako zmenili chute oproti, keď ste boli napríklad dieťa, alebo tak nejak, že by sa vám to nejako veľmi pomenilo, že ste mali radi kedysi sladké, teraz už nie, alebo niečo podobné, sladké, štíplavé, slané? Asi je to tak, že keď bol človek ako dieťa, viacej to sladké papal. Teraz ako máme viac vnúčat, tak im hovoríme, aby to sladké veľa nejedli. Či sú to zuby, tak im to nahradzujeme tým ovocím sladkým, hej, aj keď to človek nevie, čo je. Čo je správne, čo nie, ale menej toho sladkého. Nedáme si už tak 2-3 koláčiky, ale ozaj si už tak povieme, že jeden na dobrý, hej, nejaký. Aj deťom tak učíme vlastne, aby to je čokolády. Hlavne ľúbia deti tej čokolády veľa, hej, že či je to v Kinder vajci alebo čo, ale nikdy neviete, kedy je to dobré a kedy. Radšej pomenej. Stredná cesta, keby bola, tak by to bolo tak najlepšie, že z každého len tak trošku. Hej. A teda ešte sa vrátim teda ešte k tým teda chutiam, že napríklad mali ste teda niekedy v minulosti také niečo, čo ste že jedli rada a teraz už teda vôbec nie, alebo práve naopak? No, tak bola, kedy som aj kozacie mlieko vypila, hej, že od... Pamätám si, že som mala s prieduškami a babkami tak rovno dojila a to kozacie. A viete, že to už je tak pomenej, že asi ho už nevypijem. No, už je to pomenej. Takže toto. Asi to kozacie mlieko. Ako vypijem, keď už niekto kúpi, tak trochu, hej, ale menej. Vtedy som to tak jedla automaticky. Pila. Ani som nevedela, že je to poriadne. Vedeli sme, hej, ale sme to pili, že ako vodu, hej, že... Starka nám dala, babka. Aké stravovacie návyky máte? No, moje stravovacie návyky. Tak ja dúfam, že sa to všetko zlepší, lebo ja som už skúšala aj samozrejme rôzne diety, jedno s druhým, ale tak by to asi nemalo byť. Ale za čo som teda je racionálne stravovanie, znižovanie teda hlavne cukru a tuku v strave, hej, čo najmenej. No a tá racionálna strava, hlavne teda dostatok zeleniny, ovocia, to si myslím, že je taký základ, ktorý by mal každý mať. Takisto trošku obmedziť ten alkohol, hej, čo... a nefajčiť a tieto veci, hej, také tie základné. A sledujete tak akože presné zloženie potravín a ich aj výživové a kalorické hodnoty? Kalorické hodnoty ani nie, ale čo sa týka zloženia potravín, tak to zvyknem sledovať, áno. Hlavne, kde sú vlastne tieto aditíva, konzervanty, tak to, hej, pretože mám deti a tiež ma to zaujíma. Aj keď teda, myslím si, že sa tomu aj tak nevyhneme, pretože je to všade, je to v zelenine, ovoci, sú pesticídy, takže
Ale tak snažíme sa, hej, čo najzdravšie, teda ako sa dá žiť. Aj meso vlastne z vlastných zdrojov, zeleninu, ovocie od nejakých pestovateľov, takisto syry, ovčí syr a takéto veci. No. A vedeli by si si predstaviť aj deň bez mesa? Či ste mesožravec alebo nie? Ja strašne ľúbim meso, takže to je veľmi, by to bolo veľmi ťažké, ale myslím si, že by som to zvládla. Asi aj viac ako jeden deň bez mesa. A čo sa týka ešte tých diét, robili ste tie diety z nejakého zdravotného hľadiska alebo jednoducho len pre možno zhodenie nejakých kýl alebo nejaké teda ozdravné? Áno, pre zníženie hmotnosti som to robila a vlastne vtedy sa mi aj podarilo schudnúť okolo 12-13 kg s diétou, ktorú som držala. A z čoho spočívala tá diéta? Vlastne bolo to nutrične vyvážená strava, niečo na spôsob keto diety. Asi značku nebudem hovoriť, takže bola to keto dieta, hej, niečo podobné na tomto štýle. A čo si myslíte o takých vegánoch, vegetariánoch? Zvládli by ste teda takéto veci, že iba teda tú zeleninku a takéto tieto veci? Nezvládla by som to, ja potrebujem mať aj chlieb. Nie, nezvládnem. Ako meso a chlieb určite, hej, takže toto nie. A stravujete sa niekedy v reštaurácii alebo vo fast foodoch? V reštaurácii sa stravujeme dosť málo, ale s tým, že vlastne keď som v práci, si stále objednávame. Donáškové služby fungujú, takže to hej. A ja si to v podstate aj vychutnávam, pretože som dlhé roky, keď som bola doma, som stále varila, dobre, že nie každý deň, takže ja si to teraz veľmi vychutnávam, keď si objednám to jedlo, tak si to dosť aj vážim, že to nemusím vlastne navariť. Hej. Takže super. A čo sa týka napríklad chuti, máte pocit, že sa vám nejako rokmi menia chute, že kedysi ste mali chuť na sladké, na slané, teraz napríklad už nie, že radšej preferujete niečo kyslé alebo štiplavé? Nie, bohužiaľ, mne sa tie chute nejako nemenia a neviem, prečo nechce odísť tá chuť na to sladké. To je také asi najhoršie. A takisto aj pikantné, milujem pikantné, takže aj to, keby sa mi podarilo s tým nejako. Ale zatiaľ sa mi nepodarilo na tým vyhrať, zvíťaziť. Stále máme čas. Hej, presne tak, snáď. Sa snažiť. Aké máte stravovacie návyky? Raňajky, obed, večera. Takže iba trikrát za deň? Viac menej trikrát za deň. Ráno väčšinou banán, káva. A plnohodnotný obed a večera pred 6. Pomedzi to žiadne maškrtenie? Telo si vypýta, keď áno, štandardne nie. Pokiaľ mám chuť na sladké, tak si dám. A sledujete nejak teda aj presné zloženie potravín, aj teda nutričné hodnoty, kalorické? Väčšinou sa snažíme vyberať slovenské potraviny, aj keď sú veľakrát drahšie, ale myslím si, že o to sú chutnejšie. A nesnažíme sa kupovať, priznám sa, že náš základný nákup je cez týždeň chlieba, rožky v pekárni a k tomu maslo a paradajka, tá sa dá kúpiť slovenská, takže. A čo si myslíte o takých špeciálnych stravovacích návykoch a dietách? Ak sú potrebné, nemám proti tomu nič. V minulosti sme, poviem, že držali nejaké, ale dietou by som to nenazval, skôr úprava stravy. Takže moc nie som za dietovanie, nakoľko asi si nemyslím, že je to úplne vždy bezpečné, pokiaľ to tí ľudia neberú trocha aj s nadhľadom, lebo asi takéto dietovanie to nie je zdravé úplne. A čo si myslíte teda o takých vegetariánoch a vegánoch, že vedeli by ste sa takto stravovať, nechýbalo by vám meso, alebo teda či ste mesožravý typ? Ja som mesožravec, áno. Ale tak ako mám rád mäso, zjem rovnako šalát, vôbec mi to nevadí. Ja si myslím, že tá pestrá strava je dôležitá, pretože neviem, či úplne do tejto témy asi ťažko sa môžem len vyjadriť svoj vlastný názor, že tak ako sú potrebné zeleniny a bielkoviny zo zeleniny, tak si myslím, že aj z toho mäsa. A zvyknete sa niekedy stravovať aj v reštaurácii vo fast foodoch? Fast food veľmi zriedkavo, pokiaľ je taká situácia, tak je to tak, tak áno. A reštauráciu tiež viac menej len keď sme na nejakých výletoch, alebo tak bežne nie. Štandardné obedové menu cez týždeň.
A máte pocit, že sa vám napríklad nejako menia chute časom, ako človek starne alebo teda zreje, že by sa vám nejako zmenili, že keď ste boli mladí, tak alebo teda dieťaťom, že ste mali nejaké chute na niečo a teraz to jednoducho už nedáte do úzda alebo naopak? Myslím si, že čím starší, tým viac je také sladšie. Ale zatiaľ nebadám na sebe nejak tak, že by som menil úplne chute. Sú jedlá, ktoré som možno, že ako dieťa nechcel jedávať a nehovorili mi veľa. A ktoré to boli? Špenát? Špenátová krémová polievka je veľmi dobrá, podľa mňa. Takže ako dieťa ste z toho nemali fóbiu? Nemarievala ju napríklad mamina. V škôlke? Nepamätám si. Naozaj si nepamätám, to by som klamal.